Vítajte pri dnešnom našom ďalšom videu. Dneska sa nachádzame v Harmanickej Tisine a povieme si niečo o tisoch, aj o tom, prečo je tis taký vzácny a prečo ho máme v znaku Národného parku. Tak poďme na to. Harmanická Tisina je národná prírodná rezervácia vo Veľkej Fatre. Nachádza sa v hornej časti Harmanickej doliny, ktorá patrí do Národného parku Veľká Fatra a chráni najmä porast tisu obyčajného. Predmetom prísnej ochrany sa stal zachovalý karpatský les v rôznych vývojových štádiách s výskytom terciérneho reliktu tisu obyčajného, tis obyčajný je drevina krovitého až stromovitého vzrastu, dorastajúca do výšky až 18 metrov, s nedočervenou kôrou, ktorá sa odlupuje v nepravidelných šupinách. Do veku asi 6 rokov tis rastie veľmi pomaly. Jeho rast sa zrýchľuje po 10. roku. Životnosť tisu je neobyčajne dlhá. Pamätné stromy sú staré aj vyše 1000 rokov. Tis je dvojdomá rastlina. Červené plody rastú len na samičích jedincoch. Tis má rád vápencové podložie. Celý tis je jedovatý. Jediná časť, ktorá nie je jedovatá, je červená dužina. Najhrubšie jedince dosahujú vo výške 1,3 metra, priemer až 50 cm. Vek najstarších jedincov tisu presahuje 500 rokov, čo potvrdili aj vekové analýzy. Najväčším náleziskom tisu v karpatskom oblúku je práve Veľká Fatra. Na Slovensku sa v menšom rozsahu vyskytuje aj v Strážovských vrchoch, Malej Fatre, Slovenskom Rudohorí, Kremnických vrchoch, Nízkych Tatrách, Chodských vrchoch a Vtáčniku. Pred niekoľkými storočiami tis na Slovensku rástol vo väčšom rozsahu ako dnes. O tom svedčia aj názvy miest, dolín a stráni ako Tisovec, Tisovník, Tisovo a podobne. Veľká Fatra je územím najväčšieho prirodzeného rozšírenia tisu v Európe. Tis v Harmanickej oblasti tvorí na plochách niektorých lesných typov pravidelnú prímes, dnes už nepomerne menšiu ako v minulosti. Historické podklady hovoria o tom, že tis tvoril pravidelnú prímes v lesoch siahajúcich až po Banskú Bystricu. Výskyt tisu vo Veľkej Fatre je viazaný aj na skalné útvary porastov reliktných borín. V Liptovskej časti Veľkej Fatry je tis najviac zastúpený v Ľubochnianskej doline. Jednotlivé zachovalé kmene tisu sa sporadicky vyskytujú na ťažko prístupných miestach. Tis sa zjavil v strednej Európe asi pred 180 miliónmi rokov v jurskom období druhohôr. Tis sa vedel ubrániť rozličným prírodným činiteľom od treťohôr až po súčasnosť, no nevedel sa ubrániť náporu človeka. Pre svoje pekné drevo a iné vlastnosti bol tis vyhľadávanou drevinou až na počiatku nášho letopočtu. Tisové drevo sa používalo na zhotovovanie nástrojov, na stavby budov a rozličných dekoratívnych zariadení. S rozvojom ľudskej spoločnosti rástol aj záujem o tisové drevo. V Európe boli Karpaty oddávna známe výskytom tisu. Z Karpát sa dovážal nielen do južnej Európy, ale aj do Anglicka. Pretože tis patrí medzi naše najpomalšie rastúce dreviny, začal postupne z lesov miznúť. V 17. a 18. storočí bol veľkou pohromou pre tis rozvoj baníctva a hutníctva najmä v oblasti Banskej Bystrice a Starých Hôr. Rozsiahle holoruby v tomto období zasiahli aj lesy Veľkej Fatry, a to predovšetkým oblasti Harmanca a Starých Hôr. Tis bol v minulosti často vysadzovanou drevinou v podhorských obciach Veľkej Fatry. Je zaujímavé, že jelenia zver poškodzuje lúpaním a obhrízaním práve tis, ktorý obsahuje jedovatý alkaloid taxín. Vysvetľuje sa to tým, že pomalým stupňovaním dávok si zver na požieranie zvyká. Z niektorých dokumentov sa domnievame, že jarné lúpanie súvisí s výživou zvery, neskoršie s miestami jej odpočinku. Poškodzovanie kmeňov tisu poznáme z celého územia Veľkej Fatry, ale podobu kalamitného javu nadobúda v centrách výskytu tisu.
Okrem poškodzovania kmeňov bráni jelenia zver zmladzovaniu tisu spásaním semenáčikov. Preto je prirodzené zmladenie tisu v celom území Veľkej Fatry veľmi slabé a najviac sa objavuje na miestach neprístupných pre jeleniu zver.